Ako sami vidíte, tento konferenčný priestor K1 ponúka rôzne typy sedenia. Školské sedenie, kinosedenie, usedenie alebo sedenie, ktoré si sami môžete variabilne prispôsobovať. Máme takisto firmy, ktoré využívajú sedenie, rôzne hniezda, rôzne sedenia do tvaru, že si pospájajú stoly dokopy a sedia okolo. Sami ste videli, že tento konferenčný priestor ponúka naozaj tlmený zvuk. Nachádza sa tu koberec, je tu projektor, je tu plátno, sú tu flipcharty. Celý priestor si môžete zatemniť, to znamená, že môžete mať krásny priestor, ktorý môžete mať otvorený s možnosťou ísť von na terasu, kde môžete mať coffee breaky. Môžete si celý tento priestor zatemniť, to znamená, že ak chcete robiť nejakú videoprojekciu alebo premietací prostredníctvom našeho projektoru, celý konferenčný priestor si môžete zatemniť a naozaj myslím si, že aj tí ľudia, ktorí sedia tuto vzadu v zadnom priestore, naozaj uvidia na toto plátno za mňou, ktoré sa nachádza, bez akéhokoľvek problému. Čo je veľmi dôležité pre tento konferenčný priestor, že v tomto konferenčnom priestore sa nachádza aj ozvučenie s možnosťou 1-2 mikrofónov. Čiže ak máte ľudí, ktorí horšie počujú v tejto zadnej časti, skutočne nie je problém pripojiť si rôzne typy notebookov, napojiť to na ozvučenie a naozaj ľudia, ktorí sedia vzadu, všetko dokonale počujú. Poďte sa pozrieť, ako vyzerá konferenčný priestor K2. Tento druhý konferenčný priestor na druhom podlaží, kde takisto môže byť rôzne sedenie, sedenie typu U, školské sedenie, kinosedenie alebo sedenie, ako som už spomínal, ktoré si môžete variabilne vy nechať od nás pripraviť. Tento konferenčný priestor K2 disponuje plazmou, disponuje plátnom, disponuje projektorom, disponuje flipchartom. Alebo samozrejme viacerými flipchartami, záleží podľa vašej potreby, koľko flipchartov potrebujete. Tento konferenčný priestor má výhodu v tom, že pokiaľ máte pracovnú skupinu, ktorá je o počte do 20 ľudí a máte ešte jednu pracovnú skupinu, ktorá je o počte, dajme tomu, do 100 ľudí, môžete tento priestor konferenčný využiť v rámci jedného poschodia, rozdeliť skupiny na dva týmy. A takisto veľmi dobré, čo chcem pripomenúť, je na tomto konferenčnom priestore to veľmi dobrý aj pre biznis rokovania. Biznis rokovania bežne tuto usporiadávame pre ľudí 4, 6, 8, 10. Poďte si pozrieť tento konferenčný priestor spolu so mňou. Nachádzame sa v konferenčnom priestore K3, ktorý takto pracovne nazývame, alebo Espace. Konferenčný priestor vám dokáže ponúknuť kinosedenie, usedenie alebo školské sedenie. Ako som spomenul predtým, sedenie na základe vášho želania. Je veľmi variabilný tento konferenčný priestor, a to z toho dôvodu, pretože pokiaľ ste firma, ktorá vlastní rôzne technické alebo technologické zariadenie, bez problému ho dostane
do tohoto konferenčného priestoru od parkoviska alebo zo zadnej strany, ktorú vám ukážem, priamo sem do tejto miestnosti. Poďte si pozrieť tento konferenčný priestor spolu so mňou. Veľmi veľkou výhodou je, že pokiaľ prídete aj väčšia firma, toto parkovisko vám bude postačovať, pretože tu zaparkuje 60 a 66 aut. Pokiaľ vám ani toto parkovisko nebude stačiť, stačí ísť dozadu za budovu, kde zaparkuje zhruba asi 15 až 20 aut.